milé dámy, vážení páni, milí hostia, drahé matičiarky, matičiari. Dovolte, by som vás srdečne privítal na pôde Matice Slovenskej Bratislave, a konkrétne na pôde bývalej budovy Slovenskej ligy, čiže ocitáme sa na skutočne historických miestach, kedy sa dnes stretávame pri príležitosti prezentácie tejto novej knihy Bernulákovci, premožiteľia času, ktorú napísali túto prítomní dvaja autori, ktorých teda neskôr predstavím. Na úvod si teda dovolím privítať medzi nami aj predsedu Matice Slovenskej, doktora Mariana Gešpera, ktorého poprosím o prílohu. Ty ma prekvapil tým príhovorom. Takže vážení kolegovia, drahí priatelia, prečo kniha Bernulákovci, premožiteľia času? Bez pochyby generácia národného obrodenia položila tak silné základy konceptu súčasného Slovenska, že môžeme povedať, že aj po 300 rokov od narodenia príslušníkov Bernulákovskej generácie a 200 rokov od narodenia tej generácie Šafarikovského, Kolárovskej a Štúrovskej treba zdôrazniť, že ich myšlienky, ich nasadenie prospech národného pohybu, ale dá sa povedať aj to intelektuálne vyzreté dedičstvo je tak silné, že ešte stále množstvo vedeckých pracovníkov, odborných, by som povedal, činovníkov alebo kultúrnych aktivistov sa zaoberá dielo národno-obrodeneckej generácie. A bez pochyby tí hodnotovo, alebo dá sa povedať časovo prví, boli Bernulákovci. Neznamená to tak, že by sme my Slováci nemali silné intelektuálne osobnosti aj pred národným obrodením. Samozrejme existoval barokový slavizmus. Už v stredoveku sa formovali vlastní slovenskí intelektuáli, ktorí sa hlásili za Slovákov v tedajšom Uhorsku. Ale treba povedať, že v rámci tej novej modernej epochy boli Bernulákovci, alebo Anton Bernulák a jeho generácia, ktorú viedol, to boli prví. Častokrát mi dávajú takú zásadnú otázku, možno je to taká otázka pre nás matičiarov úsmevná, pre mnohých asi nie. Prečo si pripomenujem Bernulákovcov, Bernulákovčinu, ich kodifikačné dielo, aj literatúru, keď vlastne Bernulákovčinou nepíšeme? Niekedy ma takto prekvapia nielen žiaci na základnej strednej škole, ale niekedy ma prekvapia aj vysokoškolsky vzdelaní ľudia. To preto, že my, národniari, uznávame dejinnú kontinuitu. Jeden hraničný kameň nie k druhému hraničnému kameňu. Jedna epocha nadväzuje na druhú. Nie je možné preskočiť túto súdobú, historickú, by sa povedať, dejovú líniu. Bernulákovci síce zanechali kodifikovanú bernulákovčinu, západoslovenčinu, kultúrnu, ktorú my už nepoužívame, ale bez pochyby je jasné, že boli veľkým príkladom aj metodologickým štúrovskej generácii. To znamená, že ale aj tie generácie Šeslavia, keď samozrejme oni mali iné koncepty, Šafarikovci, aj Kolárovci. Teda nemôžeme hovoriť o modernom slovenskom jazyku, pravopise, kodifikácii, literatúre bez nich, lebo oni aj svojim gigantickým dielom, teda tým veľkým slovníkom, inými knihami vlastne urobili taký základ, veľmi pevný kamenný základ našej kultúry, vedy, aj jazykovedy ako také, aj keď Bernulákovčinu nepoužívame. Koniec koncov, tak ako je to napísané v tejto knihe, nebudem to však citovať, aj Štúrok vysoko ocenil prínos Bernulákovcov. Ja som to raz tak zdôraznil na takej metafore, ak na slovenský domy, alebo ak naša súčasnosť, alebo náš slovenský národ, alebo naša kultúra je domom, tak bez pochyby tie piliere sú generácie Šeslavie, teda tie rôzne slovanské myšlienky, Šafarikovo-Kolárovské, potom tie múry a strecha, alebo to zastrešenie štúrovské, to viditeľné, samozrejme, ale tie menej viditeľné kamenné základy sú jednoznačne Bernulákovce. Oni položili tomu slovenskému domu pevné základy odborné, vedecké, kultúrne a iné. Koniec koncov aj Slovenské učené tovaristvo my považujeme matičiari spolu s Tatrinom za priamo predchodcu Matice Slovenskej. V tomto zmysle Bernulákovci nikdy nezomrú. Sú vždycky premožitelia času. Ďakujem pekne pánovi predsedovi Matice Slovenskej Marianovi Gešperovi za príhovor a aj stručnú prezentáciu úvodnú tejto knihy. A teraz si dovolím, aby sa nám prihovila aj, poviem, že nová, ešte stále nová pani riaditeľka vydavateľstva Matice Slovenskej, Ingrid Majeriková, ktorá teda výrazne prispela k tomu, aby tá kniha vyšla. Nech sa páči. Takže ja by som začala azda tým takou informáciou, ktorá vám je iste všetkým dobre známa, ale ja ju zdôrazním. Je pre mňa cťou pracovať vo vydavateľstve, ktoré patrí
k jedným z najstarších na Slovensku, pretože jeho rodný list je rovnaký ako rodný list samotnej najstaršej kultúrnej ustanovizne Matice slovenskej. My tu dnes budeme prezentovať našu novinku, zborník, publikáciu Bernolákovci, premožitelia času. My teraz v súčasnosti prerábame, pripravujeme novú webovú stránku, pripravujeme nový e-shop, Facebook, takže budeme sa trošku snažiť spopularizovať tie naše tituly, aby sa aj k tým záujemcom dostali. A už len na záver, ak Lukáš dovolí, že ja by som vás veľmi rada pozvala aj na zajtrajšiu našu prezentáciu, ktorá bude venovaná Ladislavovi Ťažkému. Zúčastní sa na nej profesor Lajkert, čestný predseda filozoficko-kulturologického odboru. Zúčastní sa na nej syn pana Ladislava Ťažkého a iní jeho blízky známi. A my na tejto prezentácii vy si budete mať možnosť zakúpiť aj tieto dve publikácie. Oni sú veľmi vzácne, lebo to sú posledné dve knihy, ktoré ešte vyšli za života Ladislava Ťažkého. Všetky ostatné publikácie, ktoré už boli vydané, už neboli vydané za jeho života. Takže tieto dve publikácie by sme vám veľmi radi na zajtrajšej prezentácii aj ponúkli. Prípadne, ak by mal niekto záujem a nemôže prísť zajtra, tak môžeme vám ich ponúknuť aj dnes. Takže to je asi všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne pani riaditeľke vydavateľstva Matice slovenskej Ingrid Majerikovej za takú stručnú prezentáciu aktivít vydavateľstva. Som rád, že teda vydavateľstvo Matice ožíva, že sa dáva trošku dokopy, popularizuje sa a dôkazom toho je to, že sa vlastne budeme vidieť 7. až 9. na bibliotéke vlastne novembra na bibliotéke v Inchebe. Teda som rád, že sa Matica, teda vydavateľstvo Matice na toto veľké podujatie knižné vracia. Ďakujem pekne, a teraz by sme plynule prešli rozhovor, respektíve prezentácie tejto knihy. V úvode by som vám rád tak stručne teda predstavil našich teda autorov. Editorov. Zástupne teda u dámy, vedľa po mojej ľavici sedí magistra Martina Matešková, ktorá je v súčasnosti riaditeľka Domácnosti slovenskej Košice, čiže prišla vlastne kvôli tomu, aby vám túto knihu prezentoval. Ide vlastne o jej knižný debut, okrem toho je to kultúrna pracovníčka, spisovateľka, a veľmi aktívna matičiarka v Košiciach. Takže vítaj Martina v Bratislave. No a vedľa nej sedí ďalší spoluautor, doktor Lukáš Perný, ktorý je vlastne vedeckým pracovníkom Slovenského literárneho ústavu. Taktiež je to podpredsedná spolku slovenských spisovateľov, predseda kultúrno-filozofického odboru Matice slovenskej, predseda spoločnosti Ladislavovho mestského a ďalšie funkcie už nezapomínať, aby to neboli tak dlho, ale nie, trošku srandujem, ale vlastne je to aktívny autor, publicista a taktiež samozrejme spisovateľ, ktorého diel môžete často vidieť aj teda nielen na matičných stránkach, ale aj na iných stránkach takisto ako Martinine. Takže Lukáš, vítaj aj ty. Ďakujem pekne. Ďakujem za obi dvom, že ste si teda našli čas a že teda spoločne odprezentujeme túto novú knihu. A začnem teda u teba, Martina. A keďže ide vlastne o tvoj knižný debut, tak sa ťa chcem opýtať na úvod, že čo ťa inšpiroval k vytvoreniu tohto diela? Takže k vytvoreniu tohto diela ma inšpirovalo hlavne to, že mala som celkovo takýto pocit, že tí Bernolákovci stoja viac či menej v úzadi. O Štúrovcoch sa veľmi veľa hovorí, sú rozličné podujatia, každý vie, kto to bol Ľudovít Štúr a určite všetci viete vymenovať viacerých predstaviteľov štúrovskej generácie, ale u tých Bernolákovcov už možno na popredného predstaviteľa bernolákovského hnutia Antona Bernoláka asi o tých ostatných Bernolákovcov málo kto niečo vie alebo vôbec pozná len ich mena. Takže takýto status zabudnutých Bernolákovcov som chcela trošku pozmeniť a vrátiť tých Bernolákovcov na také pomyselné výslovne, ktoré im v podstate patrí v dejinách slovenského národa, v dejinách literatúry. Ďakujem pekne. Teraz otázka na teba, Lukáš.
ide o tvoju už niekoľkú knihu, neviem teraz presne tretiu. 8. Takže dve trojky ukázali. Od 33. som nejak rozdala, tak hovorím, pána, o 8. knihu ide, Lukášovu. A teda vydal si ju spolu s Martinou. A chcem sa teda opýtať, možno, že aký je teda prienik, alebo teda aká je tá kontinuita medzi všetkými generáciami národného obrodenia, v čom teda tí Bernolákovci možno vynikali? Myslím, že to už povedal pán predseda v tom prirovnaní vlastne toho domu, že oni tomu všetkému dali základy a vlastne celý to, ten proces národo-obrodenecký začali. Ale samozrejme, možno sa k tomu dostaneme v ďalších otázkach, ale oni aj významne spolupracovali s tými ďalšími generáciami a stretávali sa teda aj na pôde tých inštitúcií, či už je to teda Slovenské učené tovaristvo, ktoré bolo Bernolákovské, potom bola vlastne potom bol Tatrín, medzi tým spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej, kde bola aj tá druhá generácia, ale aj tá Bernolákovská generácia. No a napokon Matica slovenská, kde bola tá úplne najmladšia generácia vlastne Bernolákovcov, alebo katolíckej inteligencie 19. storočia. My sme to vlastne v tejto knihe poňali tak, aby to bolo komplexnejšie, tak sme doplnili vlastne všetkých aj zakladajúcich členov Matice slovenskej, ktorí vlastne boli pri tom v roku 1863 boli príslušníci teda tej katolíckej vetvy. Takže bolo tam strašne veľa prienikov, napríklad sú to prvenstva na oblasti literatúry, v oblasti vydavateľskej činnosti, ale myslím, že to tam bude ešte v ďalšej otázke, takže nechcem predbiehať. Každá z tých troch generácií mala nejaké svoje poslanie, ako to aj pán predseda spomínal, že vlastne Bernolákovci prvý sa pokúsili kodifikovať ten jazyk a napokon ten Hatala vlastne bol pri tej hoďovsko-hatalovské reforme, čiže tam sa ten kruh akoby uzatvára, ten príbeh. Vydávali prvé knihy, písali prvé literárne diela celkovo v slovenčine, tej Bernolákovskej ešte, preložili prvú Bibliu, teda Palkovičov preklad. A vlastne aj tá napríklad tá osvetová časť bola veľmi dôležitá, že tak Štúrovci ako Bernolákovci sa venovali teda aj nejakému takému hospodárskému pozdvihnutiu ľudu, ale aj tej vzdelanosti. A dali vlastne tým pádom úplne prazáklady vzniku slovenského štátneho školstva, ktoré sa teda etablovalo až 20. storočia, ale tie predpoklady vlastne máme už tam. Teraz sa spýtam takú ďalšiu otázku, smerujúcu k tejto knihe hlavne. Aká bola úloha jednoho a druhého pri zostavení tejto knihy a či ide teda o nejakú vedeckú publikáciu, či populárnu, naučnú alebo o kombináciu týchto žánrov? Je to presne tá kombinácia, už keď to bol televízny štáb, som mi to vlastne vysvetlil, že tá kniha je určená doslova pre každého. Pre každého, kto sa len troška zaujíma o túto tému, to znamená pre učiteľov, pre žiakov, pre vedcov, ale aj pre úplne laickú verejnosť, ktorá sa chce skrátka dozvedieť, o čom bola táto generácia prvá národno-obrodenická. No a samozrejme, budem som dodať, že aj katolíckí kňazi by si takúto knižku mohli zadovážiť na svoje fary, lebo tak bola to generácia vlastne katolíckých kňazov, ktorí vlastne boli tak všestranní, že sa popri tom svojom kňazskom povolaní vedovali aj v literatúre, vydavateľskej činnosti, ľudovýchove, proste všestranní ľudia. Takže je to zaujímavé pre každého človeka. Ja mám taký krásny príklad, Jan Valentín, jeden z tých menej známych Bernolákovcov, sa vedoval dokonca aj také veci ako balneoterapia. Takže to boli naozaj všestranní ľudia. To ma na nich najviac zaujalo. A ten podiel, no môj podiel bol hlavne v tom, že pani kolegyňa písala články na Matica.sk z rôznych periódik o týchto Bernolákovcov a niekto to potreboval zosystematizovať, zoradiť takto do jednej knihy, ucelenie to spracovať a to je vlastne moja hlavná úloha v rámci toho celého projektu. To komplexné kulturologické nejaké zosystematizovanie tej témy a taký ten vedecký podklad tomu celému dať nejakým spôsobom. Martina, že tebe dám teda pod otázku v tej otázke, že okrem toho, že aké bola tá tvoja úloha, viem, že teda sa konala aj konferencia vedecká k tomu v Košiciach a okrem toho, že okrem teda vás dvoch, kto sa ešte podiela na tvorbe tejto knihy, aké sú tam autori a máme ich aj tu v miestnosti, hneď dvoch za sebou, Jaroslav Durec, Jozef Švár, Lukáš ten doplnil, aby náhodou nezostali zabudnutí. Táto kniha obsahuje príspevky z vedeckej konferencie o Bernolákovcoch pod názvom Bernolákovci začiatky novej cesty pre slovenský národ. A Lukáš dal tejto knihe
takú ďalšiu formu, že neobsahuje iba tie príspevky, ale ozvláštnil to ďalšími článkami, rôznymi obrazovými materiálmi. No a ako už správne spomenul, tak jeden z prispievateľov je aj tu, pán Durec. Veľmi aktívny prispievateľ, poprosím potlesk pre neho. Dokonca ja som ho naháňal s tými článkami pomerne drastickým spôsobom, má strašne veľa roboty a dá si tú prácu a doplnil to tam, takže treba uvidieť to ďačky. Rovnako sa na tom podielal aj pracovník Matice slovenskej Pavel Perenička, z Prešova Marian Ambrozy, z Košic napríklad Marian Gladiš, rovnako z Bratislavy Peter Tolarovič, z Košic Mariana Sedláková, ďalej Milica Majeriková, Molitoris. Sestra našej pani. Sestra pani rejiteľky. Zdenka, stopomíme vratici. Ondrej Halás, historik Ivan Mrva, Jan Sabol z Košic, ďalší pracovník Matice slovenskej Julius Lomenčík a Pavol Paranička, tam samozrejme trošku viaceré články. No a samozrejme aj tu prítomný Peter Švantner prispel svojim príspevkom. A Jozef Švarc tiež. A Jozef Švarc. Som na nikoho nezabudla, asi už nie. A zabudla som ešte na Radoslava Žgradu. Takže konferencia bola organizovaná spoločne aj s Univerzitou Pavla Jozefa Šafarika v Košiciach, takže v podstate prispievateľia z Košic sú či už docenti, alebo pracujú v podstate na Univerzite Pavla Jozefa Šafarika. Takže takto. Čiže naozaj taký aj, by som povedal, zborník, má to tam také popularizačno náučné vedecké články, čiže naozaj by som povedal... Také viac v jednom. Áno, viac v jednom je taká, by som povedal, zovšebujúcňujúca, taká naozaj efektívna k tej téme. A predtým, ako prejdeme ďalším otázkam, by som teraz opäť poprosil pani riaditeľku vydavateľstva Matice slovenskej Ingrid Majerikovú, aby nám prečítala nejaké ukážky z diel Bernolákovcov, konkrétne z diela Juraja Fandlio. Nech sa páči. Pretože moje pero nemalo doteraz nejakého mecenáša, lež skôr mnohých prenasledovateľov, tebe, slávny národ slovenský, toto moje dielo poníženie dávam, darúvam, zasvecujem a venujem. Pamätaj, že celému ľudskému pokoleniu je vrodený ten pud, že vždy ochraňuje a obraňuje svoj rod. Tento pud teraz aj ty pociťuješ a prejavuješ navonok, keď si svoju terajšiu dôstojnosť hrdo obraňuješ, usilujúc sa dosiahnuť vzory spisovateľov. Nie pod vedením môjho slabého pera, ale pod vedením pera Antona Bernoláka. Tento, keď predpísal nášmu jazyku a písaniu múdre pravidlá, dal základ vypestovanej literatúre, ktorú som ja svojím vidieckým potôčkom trochu zavlažil. Boh už dal začiatočný vzraz tomu, čo šťastne vzniklo, ostatné dodaj ty, slávny národ, nakoľko len môžeš. Veď je toho toľko, čo možno k tvojej sláve pridať, lebo ty máš rodinnú lásku k literatúre, okrem základných pravidiel ustálených spomenutým autorom. Túto knihu všetci horlivé čítajte a chválihodné činy tvojich predkov v nej opísané s horúcou láskou obraňuj, ochraňuj a stráž a tvojim nástupcom, aby sa vzdelávali a vychovávali, dávaj čítať, hovoriac spolu s Horáciom. Potomkovia, tieto príklady majte pred očami vo dne i v noci. Pani Majerikovej, ktorá sa nám ešte dnes predstaví s ďalšími ukážkami z diel Bernolákovcov. A teraz sa posuneme trochu ďalej od tej samotnej knihy, tým samotným Bernolákovcom a konkrétne ich takému dielu na pôli teda literatúry, spolkovej, ale aj teda kultúrnej. Ako teda môžeme, ako teda viacerí vieme, tak myšlienka vzniku spisovej slovenčiny vznikla pod Bratislavským hradom
v rámci tzv. Generál seminára, ktorý zriadil samotný Jozef II. Chcem sa teba, Martina, opýtať, že prečo Jozef II. Podporoval takéto aktivity? Áno, takže generálny seminár v Bratislave založil Jozef II., aby v podstate slúžil na vzdelávanie kňazov. A Jozef II. Zaviedol ako úradný jazyk nemčinu, ale aj napriek tomu podporoval jazyky jednotlivých národností, ktoré žili v jeho ríši a jedným z nich boli aj Slovania. A rovnako aj chcel, aby tí kňazi boli bližšie k svojmu ľudu, takže tam aj bola tá potreba, aby mali nejaký jednotný jazyk, ktorým by mohli vzdelávať ten slovenský ľud. Dobre, a teraz teda sme už spomínali vlastne, že bernolákovci sa venovali tej osvete, aj ľudovýchove, boli pri založení rôznych spolkov, takých ľudovýchovných. Chcem sa preto oboch vás opýtať, že o aké spolky išlo, čo bola ich úloha a vlastne ktorí bernolákovci sa hlavne pričinili o to, aby tieto spolky vznikli. Už som to viac menej spomenul, že prvé bolo to Slovenské učené tovarištvo, čo bola literárna, vydavateľská, osvetová, vzdelávacia inštitúcia, vlastne prvá svojou druhu a dala vlastne základ aj tým ďalším, pri ktorých tiež boli vlastne bernolákovci. Ja som to robil takú pomôcku a tá kniha zaujímavé, že nájdete to takúto prehľadnú časovú os, kde teda nájdete jednotlivých teda bernolákovcov, máte prehľad, ktorý obdobia asi žili, s kým sa mohli stretnúť, aké udalosti sa mohli zúčastniť. Ja som to napríklad zvýraznil tolerančný patent zrušenie nevoľníctva, francúzsku revolúciu, kodifikáciu jazyka bernolákovu, alebo teda vznik Slovenského učeného tovarištva, vznik generálneho seminára. No a potom končí to vlastne niekedy koncom 19. storočia vznikom Matice a tam môžete krásne vidieť, ako tí najmladší bernolákovci, alebo tá katolícka inteligencia po boku tých štúrovcov v tom ekumenickom zjednocujúcom duchu zakladali tú našu prvú slovenskú ustanovizeň. Čiže naozaj boli teda, ako som spomenul, Slovenské učené tovarištvo, spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej, ekumenický mimochodom teda, tam hlavne zásluhou Martina Hamuliaka. A potom samozrejme Tatrín a kodifikácia, boli pri tej kodifikácii jedna a druhá vetva, a napokon Matič. Čiže to sú vlastne tie štyri základné inštitúcie, kde sme obidve tie generácie mohli mať. A ja spomeniem niektoré konkrétne mená, napríklad v rámci tej ľudovýchovy Juraj Holček a Štefán Závodník, a to sa za chvíľu dostaneme k téme včelárstva, tak oni založili prvý včelársky spolok, takýmto veciam sa vedovali, čiže naozaj neboli všestranní, ale ovocinárstvu. A v tomto kontexte spomeniem Juraja Fandlio, ktorý vypestoval jabloň, ktorá nekvitne a rovno rodí plody. A tá jabloň dodnes nahač je, čiže z také zaujímavosti, že naozaj to boli všestranní ľudia. No, v rámci Štefána Závodníka a Juraja Holčíka by som dodal, že sme urobili aj malú reedíciu takých e-kníh, alebo tak kníh, ktoré pôvodne vyšli printovo, ale teda nemali sme nejaké financie na tlač, ale oslovili sme autorov, či by nemali záujem to dať na Google knihy, takže aj to si môžete prečítať ako bonus zadarmo k tejto knihe. A čo som ešte mal vlastne povedať? Ale ešte, aby som ja na teba nadviazala, no. Keď už si spomínal ten spolok včelárov, tak bol to naozaj prvý včelársky spolok existujúci, ktorého zakladateľom bol práve Štefán Závodník a prakticky dodnes sa udeľuje aj cena Štefána Závodníka v tejto včelárskej doteraz fungujúcej organizácii, takže vidíte, že tí bernolákovci alebo pokračovateľa bernolákovskej tradície, ako by sme už mohli zaradiť toho Štefána Závodníka, tak v podstate aj teraz sú naozaj večne živí a asi mám pocit, že každý včelár pozná meno Štefána Závodníka. Ešte, že dopoviem, Ondrej Caban, bernolákovec, ktorý pôsobil v mojej dedine, teda, kde som vyrastal v Komiaticiach, a to bol jeden taký inšpirátor vydať túto knižku, že jedného bernolákovca máme aj teda u nás. Takže tiež to bol všetko. Sme sa spoločne vlastne uctili. Aj sme sa s kolegom uctili. Takže aj so žiakmi teda z základnej školy Ondreja Cabana. Takže tam veľmi šikovní žiaci a hlavne aj učiteľky, ktoré sa zaujímajú o tú slovenčinu. No a teraz naviažeme teda na tie spolky, už tu boli ktoré spomenuté, neviem sa teda venovať včelárom a teda spolkom striezlivosti, na ktoré sa tam ľudí. Neviem prečo. Nám to zase nejako nechýbajú, ale okrem toho teda
založili aj taký prvý väčší spolok, ktoré bolo teda Slovenské učené tovaristvo. Teba sa Martina chcem pýtať teda, okrem, že aké bolo teda hlavne jeho význam, kto ho založil a kde všetko pôsobil. Lukáš to už viac či menej tak načrtol, že čo to bolo to Slovenské učené tovaristvo, v podstate kultúrna vydavateľská organizácia, ktorá združovala prevažne Bernolákovcov, teda katolickú inteligenciu, ale v tom zozname sa nájde aj jeden evanjelik a čo sa robili výskumy, tak boli tam aj viacerí evanjelici do toho zapojení, takže už aj tam boli nejaké také tie prvé vzájomné spolupráce. No a hlavná naozaj tá činnosť Slovenského učeného tovaristva bolo šíriť prvú kodifikovanú spisovnú slovenčinu, teda Bernolákovčinu a hlavne knihy a literatúru v tejto Bernolákovčine. Dokonca členovia Slovenského učeného tovaristva mali aj snahu o založenie prvých slovenských novín. Dokonca už vtedy sa pohrávali s tou myšlienkou, ale nepodarilo sa im to. Takže, ale samozrejme sa o to pokúšali. No a v podstate naozaj tá prvotná myšlienka šíriť tú slovenskú literatúru, slovenskú reč. Ja ešte malú poznámku počiarov, že vzniku tej knihy, ja som rád, že tu je aj náš člen kulturologicko-filozofického odboru, významný kulturolog, doktor Timura. Doktor, tak rád by som, keby ste privítali, tak si. A on vlastne vytvoril podobnú knihu, kde sú všetky tri generácie vlastne sumarizujúco spracované. A dosť ma to inšpirovalo a často tú knihu tu aj citujem, že je to vlastne prvý človek, ktorý sa tomu venoval aj z toho filozofického hľadiska a z toho kulturologického, takže toto by som rád ocenil na tomto mieste, že niekto s tým už začal a bolo na čo nadväzovať, hej. A vlastne v tom duchu kolega vydal aj tá knihu Generácia Všeslávie, takže a tu sú vlastne všetky tie tri generácie. No, my sa tomu tiež budeme systematicky každým rokom ešte viacej venovať a budem rád teda, pán kolega, keď sa zapojíte do toho pokračovania, premožite aj času dva, to budem veľmi rád. Lebo ste odborník teda aj na tú generáciu Všeslávie. No a to je vlastne celé. To som chcel povedať. Dobre, ďakujem pekne, Lukáš, za tvoje poznámku čiarov, trošku bola na postrany, ale je to v poriadku, na to sme tu, aby sme sa teda čo najviac dozvedeli a porozprávali. A okrem toho teda, že založili Slovenské učené tovaristvo, tak založili v roku 1834 v Pešti aj spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej. Teda opäť sa opýtam takú podobnú otázku, kto bol pri tom, aká bola úloha a vlastne čo všetko dosiahli. Takže spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej vznikol, ako si správne poznamenal, v roku 1834, konkrétne 1. augusta. Áno, srdcom spolku bol Martin Hamuliak, ktorý už patril do tej druhej generácie Bernolákovcov a jeho spolupracovníci Jan Herke a Kojš. Takže oni spoločne ešte aj s Antonom Odmajerom a Michalom Godrom a s viacerými v Pešti alebo Budine pôsobiacimi národovcami zakladali tento spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej. A cieľom tohto spolku bolo rovnako národne sa aktivizovať a začať už čeliť tomu hroziacemu národnostnému útlaku. A v podstate tento spolok vzniká 10 rokov pred spolkom Tatrín a združuje tam už naozaj Bernolákovcov a aj budúcich Štúrovcov. A patrí už medzi takéto spolky, ktoré združovali už tie následné dve prúdy slovenského národného obrodenia, teda katolíkov a evanjelikom. Takže môžeme ho nazvať ako keby takým predskokanom, ekumenickým predskokanom spolku Tatrín. To je veľmi dôležité poznamenať. Lukáš, ty možno nejakú poznámku počul? Možno treba povedať, že naozaj sme to ekumenizme boli európsky prvý. Takže to nejaký národ. A ešte môžem spomenúť, že výsledkom toho spolku milovníkov reči bol vlastne almanach Zora, kde prispievali rovnako katolíci a evanjelici a aj napriek tomu, že sa možno v niektorých otázkach názorovo nezhodli, ale to hlavne ich spájalo a to práca pre slovenský ľud. Fungoval koľko približne ten spolok? Ten bol zrušený do 40 rokov, nemal dlhé trvanie. No, dobre. Predtým teda ako prejdeme k ďalšiemu bloku otázok, poprosím opäť našu riaditeľku Ingrid Majerikovú o ďalšiu ukážku z diel Bernolákovcov. Tento raz opäť, teda nie opäť, ale po tých spomínaných včelách.
včelárov. Tak áno, tuto Lukáš mi tak iniciatívne vybral o včelárov, lebo vie, že ja som včelárka. Tak ja predtým, než vám prečítam krátku ukážku, chcem vám len povedať, že možno neuveríte, ale aj my súčasní včelári sa v mnohom inšpirujeme farmami. Hoci teraz včelári majú všelijaké iné problémy súvisiace s klimatickými zmenami a napríklad s tým, že keď žil Fandli, nebol napríklad klieštik, ktorý nám dnes hubí včely, lebo ten sa objavil až v 70. rokoch 20. storočia, ale mnohé z týchto jeho rád sú dodnes platné a mnohí moderní včelári naozaj aj z jeho vedomostí čerpajú. Takže ja som si napríklad vybrala, keď totižto včielka, mne sa ma presne jeden človek na to pýtal, že ako to je, že keď vy včelám zoberiete ten med a potom keď im dávate ten cukor, to čo, ako to je, takto. Takedy včelári nezobrali včelám všetok med. Oni sa s nimi pekne poradili. Dnes sú tí včelári takí, že ich skoro úplne vyrabujú. Takže ja včelárim ekologicky, my to nerobíme, ale čo na to hovorí fán, že keď vlastne vytočíte med. Takže dočítate sa, ako z jaru včely občerstviť máte. Jako matky k zárodom, včelám, k práce, chuť i dodáte. Keď všetko moje naučení budete zachovávať, víc včel, víc madu, tež víc vosku, aj vy môžete mávať. Vykladám mnoho od mnohých včelárov neskúseného, čo vedomím pripomínam, v tom učím nevedomého. Kto z vás ze skúseností o včelách víc poradiť môže, nech radí, podekujem mu, že včelárom víc pomôže. Keď skúsite, co radím, buďte opatrní včelári, dajte Bohu chválu, dekujte jemu za jeho dary. Jako dávni včelári dekovali, chválu zdávali, keďže včely majú částku myslí božskej, ríkavali. Čiže máte si včielky vážiť, máte na nich myslieť, nielen od nich prečítať. Myslím, že to je veľmi pekná myšlienka a v tomto duchu naozaj Fandli koncipoval celé to svoje včelárenie, čo myslím, že by sa aj dnešní včelári k tomu mali vrátiť. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne a ešte teda môžem prezradiť, že pať Majeriku budem ešte raz počuť na záver. To je taký bonus, tak ďakujem. Lukáš, začnem teda u teba, to tretí blok otázok. A teda ako môžeme vedieť, tak Jozef Ignác Bajza bol spore s Dednulákom aj Fandli. Čo je trošku taká možno bulvárna téma, ale je to tiež dôležité spomenúť. V čom teda bol Bajza iný než ostatní Bernolákovci a prečo ste ho zaradili mimo Bernolákovcu, ale je spomenutý v tej teda nie. Čo je zaujímavé, že Fandli naozaj dožil dosť porovnaní teda s ostatnými. Napríklad Bernolák zomiera veľmi mladý, vyčerpaním, doslova spadol pri holení a zomrel. Ale Bajza dožíva pomerne celkom poženaného veku, rovnako ako Holi, aj Holi si teda dožívala, to je taká zaujímavosť. To môžete vidieť na tej časovej osi, ktorú som tam pridal. No a prečo mali tí spory? No, pointa bola v tom, že Bajza si vymyslel vlastnú verziu teda jazyka, ktorú teda Bernolákovci neprijali. No a potom jeden z takých najvulgárnejších toho sporu je, že vlastne Bajza kritizoval Fandliho, že čo on ako nešlachtic, ako sedliak chce vôbec písať knihy. A v tom sa vlastne Bernolák zastal, že to není vlastne o pohode, ale o tom, čo ten človek chce tomu ľudstvu nejakým spôsobom odovzdať a tak ďalej a tie vedomosti, ktoré chce zdeliť. A tento spor sa veľmi dlho ťahal, ale napokon to nejak skončilo, takže nakoniec ho prijali aj do toho Slovenského učeného tovaristva. A čo ešte také zaujímavé pri tom Bajzovi, to sme vlastne my spolu zistili, že si predstavte, že 10 rokov, alebo možno aj 20 rokov sa používa nesprávna fotka Bajzu. Na rôznych konferenciách, na rôznych oficiálnych podujatiach bola fotka maďarského menovca Jožefa Bajzu, literárneho kritika, ktorý pôsobil až v romantizme. No, a zistíte to podľa toho, že teda ešte nemohol mať také veľké pajšle, ten Bajza. Takže ten náš slovenský mal troška menšie pajšle. No. Takže podľa toho ich rozhodná. Podľa pajšlov rozhodná Bajzu. Takže hádali sa spolu, no tak aj Bajza bol presvedčený, že tá jeho slovenčina mala byť, on sa bol na to hrdý, no
vydal síce ten prvý román tej protoslovenčine, ale teda ujalo sa skôr teda to bernolákovské. Nemal ucelenú koncepciu v podstate toho jazyka, tak ako to mal pripravené bernolák. Bol to veľmi hádavý typ a ešte si dokonca písali také tie texty, že antifoundly a také proste hejterské záležitosti, že tedy fungovali. Takže doba sa moc nezmenila. Nezmenila sa veľmi, len tie aktéry sa zmenili. A témy teda niektoré, o ktorých si ľudia sporia. Pokročne teda ďalej, chcem sa vás opýtať, k čom boli druhí bernolákovci a čom študovci? Môže sa to rozdeliť, nie je problém. Začne bernolákovci. Tak v podstate bernolákovci stáli na tej pomyselnej ceste, novej ceste pre slovenský národ, pretože oni ako prví kodifikovali spisovnú slovenčinu na základe západoslovenčiny v roku 1787. Ako prví pochopili to, že je potrebné odpútať sa od biblickej češtiny, ktorú v podstate používali evanjelici, a teda ísť vlastnou cestou, teda novou slovenčinou. Samozrejme, tým podnietili aj kultúrno-organizačnú činnosť evanjelikov. Pripravili samozrejme pôdu aj pre Ľudovita Štúra a jeho druhú kodifikáciu spisovnej slovenčiny. Stali akože na tom začiatku ekumenických snách, pretože veľmi úzko spolupracovali aj s evanjelikmi, takže naozaj bol tam veľmi, veľmi silný ekumenizmus. Ako už bolo aj spomínané, zakladali rôzne tie spolky, organizácie, vedovali sa ľudovýchove, zakladali školy, šírili povedomie o najstarších slovenských dejinách, o Veľkej Morave, do popredia dávali cyrilometodskú tradíciu, samozrejme zakladali aj tie spolky striezlivosti, venovali sa poľnohospodárstvu, včelárstvu, ako už bol spomínaný Štefan Závodník, zakladali rôzne štepnice, takže v tomto v podstate im patrí takéto najväčšie prvenstvo. Lukáš, Štúrovci. Ja začnem takými dvomi citátmi, ktoré prepájajú akoby ten, čo som Prešove nestihol teda, tak muž tento svoje hodnosť, úrad, čas a život obetoval na vzkriesenie života slovenského, hovorí Jozef Miloslav Urban o Antonovi Bernolákovi. Ľudový Štúr zase povedal toto. Ku kroku tomuto má iste veľmi pohodlý príklad bratov našich katolíckých, ktorí už od dávna k našej slovenčine sa prihlásili a krokom svojim už dávno pravdu tú, že k rozvinutiu duchovného života nášho české nárečie nedostatočné vyslovili. Krok náš je len tohoto dovršenie a doplnenie. Čiže ako vidíte, hlásili sa k ním, bola tam tá spolupráca, bola tam tá kontinuita. No a samozrejme, Štúrovci boli organizovanejší, revolučnejší, už vlastne reagovali na úplne inú dobu, to bol romantizmus, to nebolo teda osvietenstvo a klasicizmus, ako pri bernolákovcoch. Stáli pri vzniku Matice, to ich tak spája. Boli tu spomenuté slovenské pohľady, je založil Jozef Miloslav Urban, je to jedno z najstarších slovenských kultúrnych periodík popri letopise Matice srbskej. Založili Slovenské národné noviny, vznikla budúca štátna hymna Janka Matušku, tiež to bol Štúrovec. Písali prvé literárne kritiky, Mikuláš Dohnalý napríklad, cestopisy, výrazne etablovali slovenskú poéziu, romantickú prózu. Tam samozrejme nadviazli na toho Holého, nejakým spôsobom sa inšpirovali a rozvíjali to už v tej romantickej dobe. Štátna vlajka samozrejme, prvé ozbrojené povstanie, vojenské tradície, vznik Slovenskej národnej rady, ktorá sa po zmenenom názve teda funguje dodnes ako Národná rada Slovenskej republiky, pričom paradoxne, treba dodať, že nie paradoxne, ale kontinuálne, povstalecká Slovenská národná rada odkazovala práve na tú Štúrovskú. A ilegálna Slovenská národná rada, preto ten názov. Takže možno, že aj, neviem, či je správne, že sa to volá Národná rada Slovenskej rady, možno by bolo zaujímavé sa vrátiť k tomu pôvodnému Štúrovskému názvu. To súhlasím. Za čo som ešte zabudol? Je to strašne veľa, takže Maticu založili. Založili Maticu, to som spomínal. Slovenskú národnú stranu, Didina Pavlíny Tóth. No a celkovo boli autori prvého kultúrno-politického vlastne nejaké vízie, ktorá fungovala až do roku 1918. Pričom boli aj pri prvých politických dokumentoch celoslovenského charakteru, teda žiadosti slovenského národa 1848 a potom vlastne memorandum národa slovenského. A tam zase treba vyzvihnúť osobnosť Štefana Marka Daxnera, ktorý bol taký ideológ toho celého hnutia.
No a jeho vlastne takého prvú ruku Jana Francisciho, ktorý bol zase tak organizačná jednotka v tomto. No a potom sa ešte zabudol dodať, že zbierali aj rozprávky a ľudovú slovesnosť, ale to aj Bernolákovci niektorí, napríklad Ondrej Caban spolupracoval s Pavlom Dobšinským, tej legendárnej Dobšinského zbierke. Sú aj veci, ktoré zozbieral aj Ondrej Caban, katolícky diac z Komiatic, takže je tam strašne veľa tých spoločných. Ešte taká poznáka počiarovka, že máme tu galériu Matice Slovenskej, tak aj Peter Michal Bohuň bol prvý. Obrazy ešte, áno, samozrejme aj tie romantické obrazy tam boli, to sú prvenstva. Naozaj tieto tri generácie, dodám, že aj tá generácia Všeslavie, ale je úplne základ tomu, čo dneska nazývame slovenskou národnou kultúrou. Áno, to si veľmi dobre. Chcel by dva teda poznamenali tie najväčšie úspechy a výdobytky obi dvoch generácií národného obrodenia. A teda nadviažem na to, na tých Bernolákovcov, Štúrovcov, že ktorí Bernolákovci sa s tými Štúrovcami spoznali, ako spolu pracovali, čo spolu dosiahli a vlastne aké boli výsledky ich práce. Ja si pomôžem tohto diagram, kde ho mám. No jednoznačne napríklad Palárik so Samuelom Ormisom si vystriedali vlastne šéfredaktorské kreslo Cyrilovi a Metodovi. Jeden katolík, druhý evanjelik, a napriek tomu teda spolupracovali, nebol to problém. Potom napríklad Jozef Karol Viktorín, tomu sa vedel kolega Švarc, to je jeho obľúbená téma, a takisto Palárik. A oni boli, už sa dokonca aj označujú za podstate takých súputníkov Štúrovcov, dokonca istý čas sme aj viedli takú polemiku, že či už nenazvať Štúrovcami týchto Palárika a Viktorína, lebo už boli tak vlastne viac menej spätí s tým programom, aj ho prijali aj politicky, aj tú slovenčinu, už potom šili tú Štúrovskú. Takže tam už sa to tak prelína, aj spolupracovali, aj sa poznali. Napríklad Jan Holý, známy to obraz, hej, kde teda dáva súhlas, akoby, takže ja už síce budem písať potom svojom, ale vyšší chlapci teda už dal im to posvetenie, že môžu sa ďalej. Ono sa aj hovorí, že ten obraz symbolizuje v podstate aj to, že Štúr, že tam aj plánoval založenie toho spolku Tatrín, že aj o tom tam debatovali, o tom obraze, a vlastne ten obraz symbolizuje aj ten ekumenizmus, ten silný ekumenizmus, hej, že ako keby tá staršia, odchádzajúca generácia dáva to požehnanie tej mladšej, prichádzajúcej generácie. Napríklad Gerometa písal aj do slovenských pohľadov, hej, pre zaujímavosť. A mnohí z tých Bernolákovcov sa aj v podstate, tí mladí Bernolákovci už všetci sa poznali v podstate s tými Štúrovcami, s tou treťou fázou národného obrodenia. A možno by som vypichla takú jednu osobnosť Štefana Nikolaja Hiroša, pretože keď bolo memorandové zhromaždenie v roku 1861, tak už keď tí národovci spoločne rokovali, tak práve on tam navrhol, aby už bola založená Matica Slovenska, takže vďaka nemu sa potom začali prípravy na zhotovený stanov Matice Slovenskej, takže ako aj tu dá sa vidieť, že katolík, aj pokračovateľ bernolákovskej tradície, stojí naozaj aj pri tom zrode Matice Slovenskej. Ešte by som dodal, že kolegyňa Žumarová doplnila do tejto knihy veľmi vzácne faksimile, respektíve úplne nikdy nezverejnené archívne dopisy, ktoré sa dochovali v archíve Matice Slovenskej, vrátane teda aj rôznych portrétov, fotografií, respektíve kresieb týchto osobností. Takže aj z tohto hľadiska tá kniha má nejaké prvenstvá, že sú tam úplne prvýkrát zverejnené tieto archívne záležitosti. A čo je taká zaujímavosť, pýtali sa ma teda v televízii, že čo by tak takého mladého človeka mohlo zaujať, tak sme tam dali aj takýto experiment, že ako by vyzerali tí Bernolákovci v dnešnej dobe, že tá umelá inteligencia dokáže na základe tej fotky alebo toho tej kresby zrekonštruovať tú tvár a môžete sa teda pozrieť v tej knižke, ako by vyzerali napríklad na tom Bernoláke, keď tak cestuje prvou triedou lietadlom, hej, tak zaujímavosť. Takže aj takouto atraktívnou formou som sa snažil tú knihu nejakým spôsobom aktualizovať na tých potreby 21. storočia. A teraz sa trošku opýtať tak do budúcnosti, teda máme tu skvelú knihu Bernolákovci, takú komplexnú knihu o nich vlastne. A chcem sa opýtať, že či pripravujete nejaké ďalšie publikácie alebo možno s tým súvisiace? Na túto otázku sa vždy teším, lebo vlastne sám ten, ktorú kladie, pozná odpoveď, že vlastne s kolegom plánujeme robiť druhú časť generácii Všeslávie a potom tretia by bola Štúrovcom venovaná premožiteľe časov 1, 2, 3 a štvorka by mohla byť teda venovaná tým ďalším generáciám v 20. storočí. Davisti, autonomisti, hlasisti a tieto ďalšie generácie. Jak to komplexne spracovať, aby
tá dejná kontinuita bola nejakým spôsobom takto zachovaná, tak si potom vedel môcť pekne uložiť do poličky 1, 2, 3 tej knižky, to je taká vízia aj do budúcnosti. Máte na tým sa to ženovať teraz najbližšie? Tak v podstate, ja keďže som riaditeľkou Domu Matice Slovenskej, tak mám aj v rámci toho, čo robiť, pripravovať podujatia a robiť tú kultúrnu činnosť, takže zatiaľ tak nejako neplánujem niečo viac. Možno ešte tiež nejaké články ku tým Bernolákovcom, ktorí budú mať nejaké výročia teraz v nasledujúcom období, takže keď len toto. No, tie články veľa odporúčam, veľmi dobre sa čítajú a sú vlastne publikované v Národných novinách, v Spektre. Slovenský pohľad a na webe Matice Slovenskej. A teraz taká otázka, ktorú by ste nečakali pre vás medzi časom, že taká filozofická, respektíve taká trošku na uváženie. Ktorý Bernolákovca vidíte a ktorého Bernolákovca vy osobne považujete ako vzor? Začať možno, no. Ktorý si prvý spomenie, alebo ktorý bude vedieť niečo odpovedať. No. Ja za mňa asi najväčší vzor je Štefan Závodník, aj keď on už je taký pokračovateľ tej bernolákovskej tradície, ale naozaj on sa venoval širokospektrálnej činnosti, jednak v včelárstvu zakladal ľudové školy, dokonca založil novú filiálku fary v Mojtine, že dal tam vystávať vlastne kostol, školu, utopista. Aj faru, teda bol taký ako keby novodobý utopista. Takže asi on takto pre mňa osobne. Lukáš? Tiež mám rád tohto Štefana Závodníka, ale Juraj Holčík je zaujímavý, ale najradšej mám asi toho Juraja Fandliho. A to kvôli tomu, že vedel písať vtipne. Ono v tej dobe nebolo ľahké písať vtipne. A ja vám tu dám jednu takú perličku z jeho to kolega Durec vyvádal a to som si to aj tak vyraznil. Dokladám krátku odpoveď tým, ktorí sa nazdávali, že by táto knižka, poznámka autora, pilný domáči a plný hospodár, bola len z uherskej hospodárskej knižky na slovenský jazyk preložená. Ja sem dovčírka žiadnej uherskej hospodárskej knižky nemal v rukách. Túto sem zložil z mnoha nemeckých, latinských knih a pridal sem, kde bola potreba, mnohé výťahy ze Zelinkára, dokonca Šimona Sireniusa. Protivníci, nech vám je vďačné aspoň moje usilovanie, moja unovalá práca. Čiže ako, pán, bol to človek, ktorý... Skáte to krátne, bol som prednes. Prvý smut, trafil, krátne. Takže pán by vedel písať, akože tak sa vedel tak zasmiať sa nad sebou. Pripomína mi troška Jonáša Záborského v tomto. Keď si prečítate dva dny v Kujave, tak stále je to vtipné, si myslím aj teraz, takže... A dokonca aj aktuálne mnohé veci. Super, no takže ďakujem za odpoveď. A ešte úplne na záver otázka, tak vás tak chcem poprosiť o sumarizovanie tých Bernolákovcových prínosov a čo myslíte, že ich bolo najväčšie dielo v rámci toho národného obrodenia? Tak ja by som len jednu vec povedala a to je v podstate tá jednota, že dokázali naozaj spojiť sa jednak aj s tými evanjelikmi, ktorí možno na niektoré otázky mali iné názory, iné myšlienkové pochody, ale tým, že naozaj chceli niečo dosiahnuť pre ten slovenský národ a dokázali zahodiť všetky svoje ega, všetky nejaké svoje spory a pre ten slovenský národ dokázali niečo vybudovať. Takže to je podľa mňa tá jednota, silný odkaz, ktorej by sa možno mali držať aj ktorej by sme sa mali držať aj v týchto časoch. No, tie prvenstvá sú vlastne na konci tej štúdie kulturologickej, ja som ich tam dal 14, vymenoval som ich takto. Prvý pokus o kodifikáciu jazyka, respektíve kodifikácia, už som ho skritizovaný, že to nebol pokus, ale že to bola kodifikácia, ale pokus v tom zmysle, že nakoniec teda vyhrala tá Štúrovská, v tom zmysle pokus, som to myslel, nie že by som nejak znevažoval teda prácu Bernoláka, ale že neujalo sa to nakoniec, tak preto. Vznik prvého literárneho osvetového vzdelávacieho projektu Slovenské učené tovarištvo, prvý preklad Biblie, neviem, či si to spomínala kolegynka, po tej Kalmaldúskej Biblii, to vlastne prvý v protoslovenčine nejakej, vznik spolku milovníkov reči a literatúry, prvé literárne diela, prozaické, poetické, duchovné, prvé pokusy o hospodárske pozdvihnutie ľudu, svoj pomoci, zakladajú napríklad aj čitateľské spolky, to tu nebolo spomenuté, lebo zohnať knihu v tej dobe nebolo ľahké a tá kniha sa zdieľala. Tie knihy boli, to boli obrovské náklady na vydanie knihy v tej dobe.
zasvedcovanie ľudu do pestovateľskej, chovateľskej činnosti, ľudovýchova, tam aj Fandriho, Závodníka, Holčeka, Cabana, upevnenie historického vedomia Veľkej Moravy a Cyrilovi a Metodovi. To, čo máme vlastne aj v ústave, čiže to je zase tá kontinuita, že ten Fandri s Holým a Závodníkom tieto veci aj s tým Hirošom tu začali. Podelanie sa na založení ekumenickej organizácie Tatrín, tam boli Hiroš, Závodník, Coban, Šťastný, Holček, Radlínsky, Plošic a ďalší teda mnohí. Podielali sa na vzniku Matice slovenskej, tam sa tiež podielali, napríklad špeciálne by som videl Martina Hatalu, hej, to bol taký jeden z tých, čo sa týka aj tej kodifikácie, že bol potom pri tej uzavrení sa toho kruhu. Založenie alebo členstvo spolku Svätého Vojtecha, to tiež boli pri tom Bernalákovci, rozvoj slovenskej pedagogiky, nespomenuli sme Banskobystrické katolické gymnázium, to je troška v úzadí tých troch hlavných potom založených. A tam pôsobili napríklad teda Martin Čulen, ktorom sa venuje takisto kolega Turec, pomerne rozsiahli text tam on má. Matematika, tiež zaujímavá osobnosť hľadiska pedagogiky. Potom je tam vydavateľská činnosť. Tam bol veľmi výrazný a významný Jan Palárik a Viktorín, títo dve osobnosti. Vydávali aj tú štúrovskú literatúru v 50. rokoch 19. storočia. Boli to prekopníci a propagátori včelárstva, to je Fandri, Holček, Závodník. No a samozrejme bola to neoddeliteľná spojnica medzi všetkými tými generáciami v podstate. To je taký hlavný prínos, a keby som mal ja niečo povedať, či mňa osobne inšpirujú, tak jednoznačne to všestrannosťou. Že proste neboli len kňazi, ale aj robili to národné buditeľstvo, aj vydávali knihy, aj písali nejaké vlastné texty, snažili sa nejak posunúť zo slovenskú spoločnosť. A to platí aj o štúrovcoch vlastne. Že to neboli ľudia, ktorí by rezignovali na nejaký kolektívny záujem alebo nejaké kolektívne dobro z filozofického hľadiska, ale že pre nich bolo toto prioritou, že obetovať sa pre tú komunitu. Národ je tiež kategória komunity, takže z tohto hľadiska. Dobre, ďakujem pekne. Dámy a páni, to bola Martina Matečková a Lukáš Perný. Poprosím veľký pekne a využijeme teda prítomnosť oboch autorov a dávam teda priestor na diskusiu, nejaké otázky, poznámky. Nech sa páči. Ja som si stežne tvoril tú knihu. Trošku ma prekvapilo, že tam je jeden Bernalákovec, Bošany, ktorý pôsobil ako profesor na Alžbetinskej univerzite tu v Bratislave. A je zaznamenaný jeho list, ktorý písal na cisársky dvor, že za ten plat, ktorý dostáva, si nemôže ani jeden oblek do roka kúpiť, tak dostali, teda dali mu takú možnosť, že presunuli do veľkého Varadína a on bol učiteľ gréčtiny a bol excelentný učiteľ gréčtiny, takže písal po grécky básne, dopisoval si s Bernalákovcami a celý život chcel učiť fyziku, čo mu tí kňazi nedovolili a z takého vzdoru napísal prvú učebnicu elektrotechniky a tá zhrnul všetky doterajšie znalosti a napísal to v nemčine. Takže v druhom vydaní ho určite doplníme. Doplňujem vydanie. Naozaj ich bolo veľa a aj nemáme personálne kapacity na to. To by vzniklo potom veľmi rozsiahla kniha, keby sme mali naozaj dopodrobne každého takto spracovať, ale napríklad autor Hadrian Radvani, on tam uvádza v krátkosti skoro všetkých tých Bernalákovcov, všetky tie generácie a sú tam spomenuté hlavne také tie základné informácie o nich a ich diela, ktoré napísali, takže tam je tak najviac. A my keby sme toto všetko mali spracovať, tak to by bolo... Tak tá kniha nikdy nevíde. 10 dielov, hej, takže... Snažili sa tam dať tých hlavných, proste nepodarilo sa úplne všetky. A napríklad ja som potom ešte, už ak to bolo skoro dokončené, narazil na tú knihu Letokruhy, tak sa to volá pekne, Letokruhov času. Že, a tam sú zase ďalší Bernalákovci, čo pôsobili na východnom Slovensku a to by sa dalo do nekonečna doplňať, hej, čiže aspoň tí, čo sme mali spracovaných, tak tých sme sem dali a možno v ďalšom nejakej reedícii, keď sa to rozpredá, tak doplníme ďalšie mená možno, sa podarí. Ešte sú nejaké otázky alebo poznámky pod čiarou? Ja mám jednu poznámku, ak môžem, lebo to si nemôžem odpustiť a dobre, Lukáš, že si to opravil, lebo ja som rodáčka zo Zamaguria, zo Spiskej Starej Sitoje, 9 km od Červeného kláštora
A oni už tu, keď hovorili na začiatku, že prvý preklad Biblie, a ja už taká fúha, urobím to kolegom, prihlásim sa, že nie úplne prvý, lebo prvý pokus o vytvorenie spisovnej slovenčiny ešte pred Bajzom, Bernolákom a Štúrom uskutočnili práve kanaldulskí mnísi z Červeného kláštora, takže to si neodpustím. A oni vlastne urobili aj prvý preklad Biblie do slovenčiny s tým, že mali k tomu pripravený aj latinsko-slovenský slovník. Vedúcim tohto autorského kolektívu bol Romuald Hadbárny, ktorý najprv pôsobil ako páter v zobore pri Nitre a neskôr prišiel do Červeného kláštora. A vlastne v tomto období, v tom Červenom kláštore, lebo všade počujete, keď niekto ide na výlet do Červeného kláštora, na zamachu je turte, lietajúci mních, Cyprián, herbár, ale o tomto Romualdovi Hadbárnom sa hovorí menej, a aj keď teraz už samozrejme, keď sa skončil socializmus, tak viac, lebo predtým to bolo zakázané. Ale stále ja si myslím, že sme ešte týmto mníchom niečo dlžní, pretože oni okrem toho, že sa pokúsili vytvoriť spisovnú slovenčinu, urobili ten prvý preklad Biblie do slovenčiny, prekladali poéziu do slovenčiny, z francúzštiny do slovenčiny, čiže naozaj oni tam pokúšali sa použiť tú slovenčinu. Oni dokonca písali aj historické diela, čiže a toto je, prosím pekne, rád, ktorý spomínaný Jozef II. Zrušil v roku 1782, ako kontemplatívny, čiže nepotrebný rád, ktorý my nepotrebujeme. Takže vlastne oni naozaj, tí pátri, ktorí boli vzdelaní, tak celý ten svoj pracovný deň, okrem modlitieb a kontemplácií, venovali štúdiu a nie len prepisovaniu kníh, ale tam vznikli naozaj fantastické diela a to celé, myslím, že je ešte nedocenené a čaká aj pre budúcich badateľov. Vieme, že Kamaldulská Biblia bola dvakrát vydaná, a možno bude aj tretíkrát. Tak ďakujem pekne. Na posledný nemeckú vydarbu. Áno, pod vedením pána profesora Doruľu, on vlastne to celé. S nemeckými komentármi, bohužiaľ. Takže zaslúžila by si také pekné vydanie s odbornými slovenskými komentármi. Som pani riaditeľke dal túto ťažkú úlohu. Takže možno do budúcnosti. Vidíme, čo sa podarí. Dúfam, že áno, lebo je to naozaj pekná publikácia. Ešte sú nejaké otázky? Keďže 18.00 som teda sa mi podarilo vybaviť svetú omšu za teda aj za úmysel Bernolákov, čo 18.00, tak vás tam všetkých pozývam. Bolo by to pekné, tu hneď v modrom kostolíku pár metrov, boli teda veľmi ochotní to tam doplniť, teda už mali akože naplánované, ale bude to okrem iného aj teda ten úmysel tam bude, takže pán Timura. Ja by som vás chcel nejakým spôsobom inšpirovať, k ďalšej práci asi takto, že tá moja publikácia generácie obrodenia zostala nedokončená. Ja už som na to nemal síl. Mám doma pak si mene tých urbanových teda slovenských poradov, ale už som nebol schopný napríklad urobiť Urbana, končil som vlastne so Štúrom. A vlastne celá generácia Bernolákovcov, tretia, tá inačia, tej som sa len v podstate dotkul, že existoval, ale som ako neurobil. Čiže bolo by dobre sa na tým zamyslieť a nejakým spôsobom dotiahnuť vlastne túto čas vlastne nejakým spôsobom do konca. No ja by som to povedal, že práve tá tretia, tá najmladšia, že tam sa veľmi to miesi, že katolická inteligencia. Áno, tam je neznáma vlastne, to je, bude zašúdna práca, keď to ako urobiť. My sme vlastne ich tam aj dali, v rámci tých medailónov, veľmi mi pomohol kolega Durec s pracovaním týchto osobností, takže oni tam sú, len samozrejme tej určitej populárno-naučnej miere v tej tretej kapitole. Čiže to podstatné by tam malo byť o tej tretej generácii, to je najmladšie. Ja odtiaľ nestačím, ja mám 87 rokov pomaly, takže... No a ešte tam je vlastne ten František Richard Oswald, ktorý vlastne toho sme nazvali ako post Bernolákovca, lebo sa im venoval aj napriek tomu, že bol úplne najmladší z tej, budúci potom predseda Matice. No a tomu sa vedú ešte kolegynka viac. Ja by som mal také dva postrehy, tu boli ukazované slovenské pohľady a keď som bol v Spojených štátoch, tak jeden Slovák tam v Amerike mi rozprával takú príhodu o slovenských pohľadoch, že v kongresovej knižnici v Spojených štátoch nemali tie prvé čísla slovenských pohľadov. Tak požiadali pražskú vládu, aby ako dostali nejaký výtlačok. My si zistili, tuším, 3 exempláry boli v Martine. No tak
jednali, no a dali takú, teda Praha povedala, že oni to chcú ako do Prahy, teda takto som to predbehal, že za výmenu spravia penicilínku, lebo penicilín na penicilín bol, jak sa to povie, že nechceli zapadávať východnej Európe, embargo, tak Praha povedala, že dobre, vystávame penicilínku v Prahe, no ale ten Slovák sa zastal za to, že aby to bolo na Slovensku, ale tá pražská vláda to nejakým spôsobom ich prekabátila, takže prvá penicilínka bola postavená v Sataliciach pri Prahe a potom asi o 5 rokov neskôr bola vystavená v slovenskej Ľupči biotika. Takže toto by bolo. Ja už som sa kadekoho pýtal, že či náhodou nevie nejaký vzor o tomto. Jedný od toho amerického Slováka som toto počul. A druhý taký postreh pani Majer Dukovej, ona nám tu ukazovala nejaké veci pre stredoškolákov a základné školy. Bol som v Spojených štátoch vo vianočnom čase. No a tam sa stretajú tie komunity. No a tam je československá komunita. No a Slováci spievali české koledy, lebo dostali z Prahy spevníky, tak možno, že by stalo za to, keby matica vydala koledy vianočné pre Slovákov v zahraničí a treba z toho nahrať jednak muziku, jak sa to spieva, a potom len taký podmas bez spevu, aby mohli tí krajania spievať tie veci. Tak ďakujem vám pekne, to je výborný podnet, ďakujem vám. Ďakujem pekne za tento príspevok. Čas sa nám naplnil pomaličky, ale predtým, ako sa rozídeme, tak sa presunieme do kostola. Poprosím pani Majerikovú prídavok od Antona Prídavka, venované Bernolákovi. Antonovi Bernolákovi a našej krásnej slovenčine. Reč sladká, drahá moja mať. Ja zo sna ťažkého ťa preberám a opriadam ťa túžbou pokolení. Tvoj slovár krídla sokola, čo letia ponad výšky ozrutné. Si život biedných chát a prepichových palácov sa dotkni láskou, milotou a svetu svojou večnou krásou vyzváňaj. Si život, život, prameň istoty si, krásy odvekej si chrám. Mať moja, slovenčina ľúbezná, ty krásavica nežná, drahá princezná. Takže týmto sme dostali na záver dnešnej prezentácie. Ďakujeme obom autorom, spoluautorom. Martin Motečko, Lukášovi Pernému, že prišli, že nám tu k ním prezentovali. Ďakujem všetkým, ďakujem pani Majerikovej za jej teda umelecký prednes. Ďakujem všetkým vám, že ste prišli a ešte teda dávam ešte raz avízo. Zajtra sa tu stretneme o takomto istom čase, o 16.00 pri príležitosti 100. výročia rodiny Hlaca Ťažkého, kde sa teda pripomenieme jeho dielo, konkrétne hlavne teda pánom profesorom Jozefom Lajkertom, takže ste srdečne vítaní. A ešte raz teda 18.00 do Svätá omša v Modrom kostolíku, kto by mal teda záujem. Ďakujem, že ste prišli a dovidenia na ďalšom vánočnom podnete. Ešte vás chodila na vás obcestovanie, ktoré... A knihy sa taktiež nebudú. Áno,